otázku som sa ja pýtal, že na čo potrebuje auto. Tie trate také dlhé, snowboard parky. Tak ešte raz o 18:00 začneme. Ďakujeme zatiaľ. Pôjdeme k ohníku, poď. My máme stále to šťastie, že máme možnosť stále slobodne a naplno dať najavo, že sme na opakované víťazstvá nad nedemokratickými režimami patrične hrdí. Kultúrno-vzdelávacie podujatie Nežná sa deje v dňoch 16. a 17. novembra 2025 až v 33 mestách po celom Slovensku. A to dokazuje, že zápas o udržanie slobody je pre nás všetkých stále veľmi dôležitý. Možno sme teraz na chvíľku prišli o jeden deň voľna, ale neprišli sme o možnosť sa tu zísť, byť spolu a dať najavo, že sloboda nás spája. Tak a spája vystúpenia rôznych interpretov, rôzne osobnosti, rôznych generácií, lebo dnes to bude pestré, to sme vám už aj spomínali, a hlavne slobodné. Priatelia, zmeňme to. Možno stačí málo. Tak ako dnes, prísť a dať najavo, že sloboda je pre nás všetkých ešte stále najcennejšia. My sme veľmi radi, že množstvo študentov sa cez svoje organizácie zapojilo do dnešnej oslavy. Príjemný dobrý večer. Tu je veľmi veľa ľudí. Dúfam, že sa máte dobre. A my vám zahráme skladby z
z môjho albumu Aura. A potom jeden bonus. My heart, I gotta tell you something. You think you're alone, but I know you're not. I can't get you out of my mind, out of my mind. Think of me all the time with you. Aj Aroš Pišta, tá matier toho psa, domov je aj to, keď vravím po slovensky tokto. Domov je to detenile, ditinili, šikanované medvede, kapustnica v zmrzlinovej dóze. Pre a napriek všetkému Slovensko je môj domov. Žijem v nej a ona vo mne. Takže počúvajte, vy tam hore. My, toto je hlas domova.